Nejde o to, aby si sám seba presvedčil, že všetko bude dokonalé. Ide o to, aby si odstránil ilúziu, že negatívny výsledok je jediná možnosť. Pretože keď tvoj mozog raz uvidí viacero možných výsledkov, namiesto jedinej hrozby, tvoj nervový systém sa upokojí. Tvoje telo prestane reagovať tak, ako by bola katastrofa nevyhnutná. Myšlienky nie sú fakty, sú to možné perspektívy a tie sa dajú zmeniť. Takže skutočná disciplína nie je nútiť sa do pozitivity. Je to odmietnutie negativity ako tvojho východiskového bodu. Zostaň neutrálny. Budeš tak vidieť obe strany mince a môžeš udržať svoj nervový systém. Dosť stabilný na to, aby zvládol čokoľvek, čo sa naozaj stane. Vedomá manipulácia je všade okolo nás, až keď si ju budeš uvedomovať, môžeš nad ňou získať moc. Rád ti s tým pomôžem. Stačí, ak dáš odber.